Na čo sa môžeme tešiť? Na všelijaké naše výlety, čo sú teda v každej sérii. Nejaké nové dobrodružstva, aj zvieratá. A teda aj nejaké nové postavy, akože kamaráti prídu, takže... No určite sa majú diváci na čo tešiť. A bude aj koza? Áno, bude, to samozrejme. Bude. To by nebolo ono, bez kozy. Dve nové postavy, asi môžu říct, jak sa jmenujú. Šimon a David. Šimon a David. Ne, Miňo a David, áno. To sú epizódne postavy, každá je v inom dieli. A každá je len v jednom. Takže akože nie sú také nové postavy, ako keď prišiel Ondro za Venca, ale akože sú to aj tak nové postavy v zásade. Stáva sa vám, že vás ľudia poznávajú na uliciach, zastavujú, fotia sa s vami? Občas áno, ale najviac to bolo pri tej prvej, druhej sérii, to bolo skoro stále, ale teraz až tak nie. Teraz až tak nie, ale väčšinou sa aj niektorí tak hanbia, že len vidím, že si niekto všimne, akože, ale neprídu väčšinou, lebo ani ja by som asi neprišla. Hej, občas sa ešte stane, ale väčšinou to bolo až pri tom začiatku a myslím si, že keď teraz začne seriál, tak možno sa to opäť vráti, že ľudia nás budú trošku viacej spoznávať. Keď sa tak pozeráte na seba, že vlastne vidíte, ako pred tými televíznymi kamerami ste vlastne rásli, aký je to pocit? No niekedy je to také zvláštne, keď sa na seba pozriem, som mala taký tenký hlas, že som nenosila strojčiatka, som mala takto zuby vpredu. A hlavne je to, akože nám to možno príde, že akože strašne zákratko a ubehlo to strašne rýchlo, ale pritom keď sa teraz na to pozrieme, tak je to fakt, vidíme na tom, že sme tam vlastne ešte malí. A je to taký zvláštny pocit, no. Správny od 2. septembra na Jojke.